čo sa deje? Ty si zabil jednotku? Ja som dal dole živák asi. Áno. A je tu ďalší. Kde? Mám auto. Idem. Idem k tebe a ja. Však jeho parťák ho dorazil, až som dobre videl. Takže je tam ešte niekto, či nie? Áno, áno, áno. Griever, vieš ich označiť? V dome predo mnou, neviem označovať. No dobre, v dome pred tebou. To je tento. Tam čubrkuje. Piče. Jeden vybehol. Ja ho dorazím. Hej. Tak? Chcel som ho dorážať. Jasne. Hej, ale iba dvoch som tu videl. Toho, čo som ho zabil ja. A... Ja som ho tým granátom vyhnal von. Hej. Dobre, tomuto som zobral čip. Zoberte tomu druhému. Aha. A nie je tu už nikto? No dúfam. No nič, ja behnem vnuka. Je tu M-ka, Megin. Berem M-ku a berem čip. Červené tam nie sú, tak kde? Tu nie sú červené, ale tam, tam. Dobre, tu som a kopec, kopec. A je tu extendiak na AR-ko na mojom. A je tu kopec, kopec zelených. Na, v tej bedni, ja, tuto na tejto bedničke. Sice, no kopec, M. 60. Jaj, a ešte jednu mám pre vás informáciu. Mám flare. Aj? Nie, tak poďme do jamy. Klíče od jamy. Tak poďme rovno do jamy. Megin, tu mám voza. Aj? Ešte som nezatáhnul. To bolo dobre tiež. Počkaj, počkaj, les. Chcem si tu presignú pre istotu. Dobre, neviem, dobre. No, označ jamu. Pred nami, veď to jam, hej, jama je hneď tuto. Dobre, ja tu. Tuto niekde vyložím. Ten čip. Tak, čau. Vyhoď aj ty Griever čip. Hej, hej, pusím. Auto. Á, to sú oni. Idú preč. Zastali, zastali. Ty si poľsky zastal. A teraz čo? Neviem. Dobre, debil. To riti. Všetci toho mŕtvi. Som trafil. Nič, všetci mŕtvi. Okay. Mám asi. Tak to bol zvyšok týmu. Aj. Vidím ružové auto vpravo od nášho bodu, tak idem tam. Dobre. Vidíš? Nevidím, no, ale dobré. Tak... Aha, vidím, už teraz oranžové. Hej. Čo som povedal, akú kokotinu zase. Á, ale ste mi idú živáci. Tak poď k auto. No, mám tu jedného živáka, už som dole. Aj tak, tak potom nejdem po auto. Do stredného domu išiel. To si ti skákal? Ja teda tam som skákal. Ďalší dopadol. Či teraz to budeme zaseknúť, ty? Aj. Presne tak. Tam čakajú tiež, jak my. Nemám prilbu.
Ale sú tam niekde v domci. Ale čo máme robiť? Ja neviem, to ani utekať nevieme. Trochu nejdem, to by ma sundali. Trošku som ho postrieľal, je mimo domca. No tam, hen tam. Netrafil ma. Idem z boku. Ja tak. Idú ku mne. Jeden dole. Druhý je kde? Pri mne. Mierí. Mierí. Je tu na voľnom priestranstve. Prdel CZ. Dobre. Koľko máte drinkov? 8. No, tak to pár dáte. Jeep ide vedľa nás. A mám jeden bezprízorný anál. Vedľa nás ide Jeep, vole. Kde? Tam, kde sa strieľa. Aha. Pravi po mne, sprava zľava. Zastaň tam a strieľaj po Jeepe. Kde je ten Jeep? To bol za nami. Jeden dole. Druhý dole. Mŕtvi všetci. No je on Louis Labužník, si také veci všíma. Na značke MK12 aj Dragunov je tu. MK12 som práve našiel. Čo je horšie, nemám automat. A nie. Dopadli mi tu. Tak. Kámo, živák. Dobre, tu by sme mali byť v zóne, ale ešte nie. Sme tu v zóne, Megi. No kde mám ísť? Do poľa, do haystagu, alebo kde? Tak vyskoč si pri haystagu. Tu pri, nie pri tomto. Tak neviem, kde chce, ja pri tomto, ísť. Ten vyhodia do vzduchu. OK. Prílbu. Á, dobre dostal. A je dolu. Dobre. Takže tu nás sú...
prvou som mu odstrelil prilbu. Mám rozjebané auto, škoda, nemôžem tam ísť. No. A sú mimo zóny ináč, budú musieť schádzať dole, tak sa pripravte na poľovačku. Jop. Ja sa vykúknem, až keď začnú bežať. Už bežia, už, ja, už bežia. Jeden dole. Yes. Aj druhý dole. A tých nábojov, čo tam je, tie si môžem zobrať? Áno, všetko zober. Griver, ty ideš peškom asi. Jo. Dobre. Ja som už skoro v zóne. Idem. My pojeme na tento kopec, Luis. Dobre. A že nie spravili kolečko, nie šiel na ten kopec, ale to by ich Griever počul, podľa mňa. Ja sú na tom kopci, áno, tu sú. Na ten, čo som označil? Áno, a jedného dal dole. No poďme pomôcť Grieverovi. Ideme tam. Ideme nabehnúť. A kde je ten druhý? Ja neviem, druhý tu nie. Jedného som prešiel. Však dorazil si ho, nie? Áno. Ešte jeden je proti nám. Je tam za stromom? Ja neviem. Ja ho tu nevidím z tejto strany. Není tu. Na tomto kopci není. Nie je v týchto domcoch, tu na vzadu. Neriskujme. Chlapi, nenechajte sa nopnúť. Aha, v aute, v aute. V aute, chodie. Koko, do, yes. Ha, Luis ho vyndal z auta. Vedel som, že dostal veľmi. Tu je to auto. Nevidím na to auto. V tejto budove sú. Nevidím tam, ja mám tu kopec. Oni si tam zaľahli. Tak ja aj tak nevidím, kde auto, kde som. Dolu je jeden. To čím strieľaš pre Boha? SLR. Aha. Musia sa tam dvíhať na žltom bode. Aha. Nepomôžem ti, aťky od mojich okien nevidím. Ale ja ho neviem doraziť. V tých otvorných polí nevidím nikoho, že by sem išiel. Tam buchol granát, či to u nás, či kde? Ja neviem, či to... Dolu je znova. Za touto, tu niekde. To bolo. K ním beží z druhej strany niekto a títo strelajú po ňom. Za tou budovou. Ja som teraz postrelal konečne tých kokotov tam, čo majú tu snajpu. A sme mimo. Druhý kill. Obidvoch som tam zabil na žltom bode. Granát si tým tam vedel dohodiť? Hej.
To mi nepovie, že niekto sem vyšiel. Áno. Nebol insta. Znamená, že parťáka mal dolu. Áno. Ja som počul, takže hneď som tu. A našťastie som bol pri tom. Tu padol drop. Vestu som úplne dojebal, sorry. Koľko má na veste, nevieš? Nič. Aj nič. ...19 bandáží mal kokot a 5 frost aidov. Megin, tu je niekto. Na tejto streche. Mm-hmm. Tam, za žltým bodom, tu. Vidíš? Vidíš, tam je. Áno, vidím, hádže tam granát. My sme trochu mimo zóny, kámo. Nevadí, presunieme sa. No budeme musieť skočiť dole. Skočíme dole a tu... A splachtiť, ale tu môže byť kamož hentovo. Tam je ten drop, čo som označil. Aha. A vybral ho niekto? Neviem, podľa mňa nie. Tu sú dole, pod nami sú na tom dole. Mŕtvy. Výborne, mŕtvy. Takže to mohol byť kamoč hen toho. Aj bol, deviatka, presne, aj bol. Je tu. Niekde, som ho započul. Na druhej strane skaly, som skočil dole niekde tu na dolu. Do úžlabiny. Auto som tu niekde počul. Ide. Mŕtvý dole, teda len. Obidvaja. Dobre. Kde je tých 40 ľudí, toto mi povedz. Zatiaľ, čo, keď sme išli, bolo 47. Tuto vidím niekoho. Dvaja sú tu. Zas nevidím ja. Pozor, je pri nás niekto. Tu na jeho šam, tu sú dvaja. Červený bot za kontajnerom. Do autobusu vliezol, do žltého. Vyliezol zo žltého autobusu, je za kontajnerom. Vidím. To je bač. Ešte tam je jeden potom. Mhm. Z druhej strany kontajnera, od autobusu som ho videl kúsok. Mhm. Mal som molu. Mal, no. A ešte dvaja sme kúrili po ňom, tak... Sa nám odkryl. To kde to tu takto prelieza? Sme mimo zóny. Hej. No ale aj on. Mhm, a žltá bodka sú hošani, čo si označil. Tí sú v zóne. Hej. Musíme ísť tam do toho kopca asi. No tak to zase bude jazda. Počúvaj, ale tento musí skore ako my. Ale my máme auto pod domom. Tak ideme. Ja tu nahádžem, ja nemám smoky. Ja mám jeden jediný, kámo. No nič, sere pes, on nevyjde teraz. Ja oskočím odtiaľto. Som za autom. Kámo. Z boku. Som zaseknutý. Kokot. Tak čo teraz? Nič, utekám do piče. Peši. Kurá, mňa rozjebal. Pozri, koľko mám života. Odkiaľ?
to bolo. Tak ten, čo tu aj po tebe. No. Ne, nebol on, no ale to nebol ten, henten z toho červeného boda. To nebol ten. Bol z boku niekto. Ja rozhýbávam na kolese, na aute koleso. Keď minie, tak ani... Druhé neviem rozjebať. Musíme ísť, Megin. Ja utekám. To piči. Áno, správa, nejaký kokot. Fakt to tu tak čudne znie, ako keby za nami takto bežal. Práva niekto strieľa. Neviem, zvuky sú podľa mňa dojebané. Jeden dole. Megy, musím sa liečiť. Aj druhý. Lieť sa. Je zóna. Poďme. Štvorka. Ja sa doživím nejako trochu. Bereme ich auto? Nebereme. Nie. Pozri, tá zóna prašivá, ako zase skočila. Ako to môže takto zóna skočiť? Si ešte ten drink, nech som naplne nabustený a ideme. Kámo, ti ešte bojujú tuto. Tu je smog pred nami. Na kraji 200. Vidím. Ja sa po kraji zóny tam posúvam. Utekajú za tú loď. Ja neviem, či mám strieľať. Nestrieľaj, kde to sme strašne mimo zóny. Počkaj, dostávajú. Sa tam k ním presúvam. Otázka času, kedy nás bodajú. Nevedia o nás. O mne vedia. Je dolu. Druhý je schovaný tu na. Ale ten je dolu. Ešte je tu jeden. Zabili mi ho, vyžrali mi ho. Áno. Za týmto kamiónom. Ja viem. Tam, kde bežíš priamo, je niekto. Aha, to som nevedel, že tam niekto je. Ja som ho postrieľal, ale... Ty mohol povedať, že tam nemám bežiť.